čo by to bola za návšteva Košíc, keby si človek pozrel Dom svätej Alžbety. V Košiciach som sa trošku zdržal. Nezamýšľaná zachádzka na ľudí 9 a potom som si v Maši vypočul, ako je vo väzení špatne. Že na slobode a živiť sa poctivo je lepšie, že lámať prsty, občas aj ruky pri vymáhaní dlhov bola chyba. Toľko múdra hneď z rána som teda nečakal. Takto z Košíc smerom na Rudník, vždycky popri takomto lesíku je aj taký super chlad, človeka ovieva. Ani si neuvedomuješ, že to je do kopca. Po prvom kopci toho dňa prišiel zjazd. V tieni, pomedzi stromy, miestami rozbitá cesta a za pár ostrejších zákrut. Ale tam, kde mi chýbala odvaha, Žán našťastie držal stopu. Teda tak nejako sme si to podelili. Tento deň nebol môj. Kríza odhodlania ma postihla. Dých a svaly boli v poriadku, len tú hlavu som nevedel presvedčiť. A keď som dostal do tváre kúdol pšeničného prachu z blízkeho poľa, no, našťastie to korigoval zjazd do Jasova. Jasov. Celkom milé prekvapenie. Malé mestečko, zasekané medzi kopcami Volovských vrchov a Slovenského krasu. Na mape bola vyznačená ako najvýznamnejšia pamiatka Jasovský kláštor. Tak, smer kláštor. Kláštor Jasov. Celkom pekný. Okrem kláštora v Jasove sú k obzretiu aj rybníky, jaskyňa, zbytky hradu hore na kopci, ale mňa v tom momente zaujala iba reštaurácia Skala. Prestávka bola vyplnená výborným obedom, príjemným pokecom s čašničkou a sa mi nechcelo šlapať do ďalších kopcov. Ale ako sa hovorí, kilometre a výškové metre sa same neodšlapú. Počkaj. Nečakal som, ale niektoré názvy sú fakt humorné. Za medzerom ma čakali štovské kúpele a následne štovské sedlo. Predplatné na zjazdy už vypršalo, tak zaradiť prevod a hore do kopca. Tak to zašlape na kúpele štos. Tak toto vyzerá zo štovského sedla. Fúj. Máme sa tu teraz do obce Smolník, ak som správne si zapamätal na mape. Uj. Kaplnke pred zjazdom sme sa nepomodlili. Ja by som aj chcel, ale Žán bol zásadne proti. Našťastie bola zamknutá. Znesvetenie sa teda nekonalo. No nič, krejín na zjazdy som dobil, nasadiť okuliare a šlo sa dole kopcom. Tieto cesty mimo hlavných ťahov sú super. Autá skoro žiadne, motorky taktiež. Mám podozrenie, že to stavali ako cyklotrasu, ale zle prečítali projekt a označili to ako cestu. Ďalšia kaplnka a priamo v 180 zákrute. Páni stavbári, ste si istí, že to nemala byť márnica?
serpentíny dole kopcom. Ideálna cesta pre nerozhodných a lenivých ľudí. Stále menia smer a námahe sa vyhýbajú oblúkom. Smolník by bol ďalšia z radu slovenských viesok zasekaných medzi kopcami. A možno nám dorastlo aj na dedinu. Slnko však bolo ešte vysoko a kilometrov málo, takže žiadne výhovorky. Smer Úhorná. Úhorná. Alebo lepšie povedané úmorná. Krista. Keď vidíte serpentíny, je mi zle. Kukuk. Tam popri tom Ježišovu. Tam. Ale som nejako zvola. Ale hej, prostredie tu majú pekné. Krista. Všade iba kopec. Už viem, prečo sa to volá Volovské vrchy. Chill. Akože fakt? 18%? OK. Krávky moje, poďte ťahať. Nevládzem. Poď. Ťahaj. Ty nie. Kašľaš na mňa. Krávky majú na saláme, robia kraviny. Moje, neboj. No poďme, moja, poď. Dobrá, dobrá. Ako raz povedal klasík. Ako sa dá schudnúť z hlavy? Ako? No takto. Vyšlapeš si Úhornú. Krista. Posledné zábery. Fuj. Paľo, ty si to vyšlapal. Paľo. Ja. Tak som hore. Kurňa, nemá ani 1000 nad morom. Ten 1 metr. Prihoďte lopatou. A už iba dole. Fú, zjazdík. Dobre. Uhorňanské sedlo za mnou. Dokonca sa mi podarilo zohnať aj nocľah dole v Krásnohorskom podhradí. Čo viac si človek môže prijať? No, možno zjazd, ktorý nie je náročnejší než výšľap hore. Minul som tabuľu Cesta bez zimnej údržby, alebo ako sa hovorí, kein Winterdienst. Takže, zimnú údržbu síce nemali, ale o letnú údržbu mojich brzd bolo určite postarané. Hánky biele z úchopu, lítka tvrdé z postoja a prsty už chytali prvé krče z brzdenia. Vraj by som mal viac bicyklovať, tak vraveli pani doktorka.
Asi som sa ich mal spýtať, čo znamená viac. Posledná 180. Sklon konečne poľavil, les sa otvoril a predo mnou sa objavilo krásnohorské podhradie. No nie je ten hrad krásny? Dnešok vyzeral nasledovne. Nakoniec to nebolo také biedné, ako som si myslel. Začína ďalší deň s takýmto krásnym výhľadom. Krásna výhľadka. Áno, som Mostar. Pekná kamenná klenba mi jednoducho neunikne. A samozrejme, hrad tiež. Tak, ešte z druhej strany. Už je to 10 rokov, čo ho nechtiac podpálili, ale pomaličky začína naberať kontúry späť. Tak, môžem povedať, že som bol v Rožňave, keďže som na námestí. Dáž som prečkal pod strechou rožňavského Lidla. Následne som vyrazil smer Rakovnice, Rožňavské Bystré a Štítnik. Ale svoju dávku dažďa som i tak dostal. Samozrejme, ako inak, presne v tom najväčšom stúpaní z Rožňavy. Bez zmoknutia to proste nejde. Prvé kopce Rehúdskej vrchovny ma s istotou doviedli do Štítnika. Na námestí v Štítniku. Pozostatky vodného hradu v Štítniku. Ideme pozrieť dno. Štítnický vodný hrad. Po úpadku 18. a 19. storočia mu komunizmus zatlkol povestný posledný klinec do rakvy. Najprv sklad, sódovkáreň, jedáleň a neskôr bol areál využívaný poľnohospodárskym učilišťom a družstvom.
Až v roku 2010 mu začalo svítať na lepšie časy. A tu sú zvierací kosci, ktorí kosia trávnik okolo hradu. Nejaké združenie Gemart to tu začalo opravovať, že už sa im podrelo krovy na týchto baštách rohových, dať dokopy, opravujú aj kaštiel. A tak pomaličky. Hádam z toho niekedy niečo bude. Príspevok som dal, tak hádam, dobre poslúži. Zo Štítnika som zamieril do Slavošoviec. Áno, tých Dobšinského Slavošoviec. Ešte, že ma nezhltol 9-hlavý šarkán a neprepadol valibuk s mäsí, železom a lomy drevom. Tak, som pri obci Slavošovce, rodisku Pavla Dobšinského a trošku si skrátime cestu cez tento tunel. Zima stade tiahne riadna. No nič. Zapnúť svetlo. Tak. Zapnuté. Takisto tu aj zadné. A ide sa. Takže tunel bol postavený počas druhej svetovej vojny, keď Maďari zobrali južné Slovensko. V podstate východné a stredné Slovensko bolo, čo sa týka železničnej dopravy, odstrihnuté. Tak sa postavil tento tunel. Pokiaľ viem, zvažuje sa zo Slavošoviec do Magnetizoviec, čo vlastne možno aj vidno. No a kým skončila druhá svetová vojna, tunel sa postavil, vojna sa skončila, južné Slovensko sa vrátilo obnovenému Československu a tunel sa stal de facto zbytočný. Takže v podstate tu zostala takáto technická pamiatka na druhú svetovú vojnu. A zo Slavošovskej strany je portál tak jemne zavalený. On trošku zohral aj úlohu počas SMPčka. A teraz neviem, či Nemci ho využívali na prepravu tovarov, armády a podobne. A partizáni to odpálili, alebo naopak. Už som si nie natoľko vedomý. Ale fakt je, že Slavošovský portál sa musel potom odkopať a sprístupniť takými schodami, ako bolo vidieť na začiatku.
vidím tunel a v ňom svetlo. Moje oko miel svetlo. Tunel končí, taký smiech. Ja už zvánal šesku plech. Vidím portál. Poďme. Trošku mokré. Tak. 2,5 kilometra pod zemím by bolo za nami. Ale pozerám, naposledy, keď som tu bol, tu ešte taký pekný vodopád tiekol. Teraz už tu spravili takýto nejaký odvodňovací žľab. No, tak sme oficiálne v Banskobystrickom kraji. Teda na strednom Slovensku. To ešte jeden kratší. To sa mi zdá, že som bol Koprášovský. A Koprášovský viadukt. Ale keď to na už upravili. Predtým som musel štvierať bicyklom, teraz si dám ísť. Stredné Slovensko ma privítalo mrakmi a hromami. Na to, že ešte z druhej svetovej vojny vyzerá dobre. Kto z koho? Ja alebo búrka?